Ahojte, ja sa volám Lucia a vítam vás pri druhej časti môjho knižného podcastu s názvom Bez titulu. Dnešná časť bude o knihe City of Brass, ktorá na moju smolu ešte nevyšla v slovenskom jazyku, takže vám ju môžem odporučiť v angličtine, poprípade v češtine. V češtine sa volá Mosazné miesto. No a v tejto časti vám porozprávam o tejto knihe tak viac do hĺbky aj so spoilerami. Tento podcast bude mať teda dve časti. Prvú, ktorá bude bez spoilerov a tú druhú, ktorá bude s nimi. No a na konci vám porozprávam o tom, čo aktuálne čítam. Tak poďme teda na to. Ak by sme chceli preložiť titul knihy The City of Brass do slovenčiny, bolo by to teda Medené mesto. A táto kniha má veľmi dobrý dôvod na to, aby sa volala Medené mesto, ale o tom sa dozviete neskôr. No a na začiatku tohto príbehu sa ocitáme v Káhire, kde spoznávame Nahri, ktorá je liečiteľkou. A aj keď si všetci obyvatelia, alebo teda aspoň časť z nich myslí, že ona klame ľudí a vyťahuje od nich iba peniaze, tak ona naozaj, keď sa na človeka pozrie, tak naozaj rozumie tomu, čo sa v jeho tele deje zle. To je samozrejme nebraní v tom, aby ľudí klamala a aby ich okradala. Ale v tomto prípade to, že ona sama na seba hovorí, že je liečiteľka, je pravda. No a môžeme tak pozorovať, ako sa jej darí ten život v tej Káhire. Teda viac sa jej nedarí, ako sa jej darí, pretože je veľmi chudobná a chcela by si nechať peniaze na to, aby sa mohla stať lekárkou. No a počas jedného takého rituálu, kde sa snaží oklamať rodičov jednej ženy, ktorá je posadnutá zlým duchom, nechtiac privoláva džina, ktorý sa volá Dara, ktorý ju berie so sebou do Medeného mesta, alebo teda Devabadu. A ešte vám môžem povedať, že túto knihu nečítame iba z pohľadu Nári, ale aj z pohľadu princa Aliho, ktorý je synom kráľa, ktorý panuje v Devabade. No a spoznávame jeho a v to všetko, čo on verí. A to by bolo asi toľko k tej časti bez spoilerov a poďme teda k tej časti so spoilerami. Nahri a Dara cestujú spolu do Devabadu na čarovnom koberci a ona z neho postupne vyťahuje pár informácií o Devabade, ale aj o džinoch, alebo devoch, ako oni sami na seba hovoria, ale aj o tom, kým pravdepodobne ona je a prečo má také schopnosti, aké má. Dara si teda myslí, že to je tým, že jeden z jej rodičov bol pravdepodobne devom, alebo teda džinom, a preto môže mať takéto schopnosti. Lenže sranda sa začína v momente, kedy my sa dozvedáme to, že tie liečiteľské schopnosti mal rod, ktorý panoval pred tým rodom, ktorý panuje teraz v tom Devabade. Ten rod sa volal rod Nahidov a bol to rod, ktorý bol proti tomu, aby ľudia sa miešali s tými džinmi alebo devami. A často dávali takýchto ľudí, ktorí boli miešancami, zabíjať. Ale keďže z tohto rodu už nikto nežije, pretože bol celý vyvraždený, on ju chce zobrať do toho mesta hlavne kvôli tomu, že je jediná, ktorá je z toho rodu a ona jediná vie liečiť džinov. No a v medzičase, ešte ako oni putujú do mosledného mesta, do Devabadu, spoznávame princa Alizaida, alebo aj Aliho,
ktorý je druhým princom. Spoznávame teda jeho vieru v Boha. No a čo je na tomto vlastne zaujímavé je to, že v tejto knihe nemáme kresťanské motívy, ale tým hlavným náboženstvom, ktoré tu je ukázané, je teda islam, čo je podľa mňa veľmi zaujímavé, lebo vo väčšine kníh je väčšinou alebo kresťanstvo, po prípade nejaká mytológia z Európy, po prípade grécka mytológia, egyptská. Takže pre mňa to je celkom novinka. Ale vráťme sa teda späť k princovi Alimu, ktorý teda nie je takým ideálnym synom, ako by sa mohlo zdať. Od malička bol vychovávaný na vojaka, aby potom mohol slúžiť svojmu bratovi. No a začína si teda všímať to, ako sú ľudia, ktorí sú miešancami, ako sa ku ním iní správajú a aj to, ako málo práv majú a snaží sa im nejako pomôcť. Čo sa však nekončí veľmi dobre pre neho samého. No a keď Nári a Dara prichádzajú do Devabatu, sú privítaní veľmi srdečne a ľudia sa z toho tešia. Nári nadväzuje tam nejaký vzťah s princom Alim, vďaka ktorému sa naučila čítať a zaujímať sa viacej o literatúru, ekonomiku a tak ďalej. Jediný problém však, ktorý Nári má v tomto meste, je ten, že každý od nej očakáva, že sa teda naučí liečiť džinov a to je niečo, čo je pre ňu veľmi ťažké. No a keďže vyšlo najav to, že sultán by ju chcel vydať za svojho najstaršieho syna, Dara sa rozhodol, že teda utečú spolu s Nári. Avšak tento útok bol zmarený kráľovským vojskom a vlastne pre ňu samú sa skončil veľmi zle, pretože zostala sama. O tom konci vám nebudem teda veľmi hovoriť. Ak by ste si chceli túto knihu prečítať, aby ste mali aspoň nejakú motiváciu, keďže som vám už tak veľmi veľa prezradila z toho deja. No a mne sa táto knižka naozaj veľmi, veľmi páčila. Keby som mohla, tak by som jej dala 10 z 10 hviezdičiek. Pretože to bolo niečo nové, svieže, zaujímavé, čo som proste ešte nečítala. Takže vám ju určite veľmi odporúčam. Je to ale kniha pre staršieho čitateľa, tak 15+. Tak ak by si to chcel niekto prečítať mladší, tak by to bolo na jeho zodpovednosť. No a poďme teda k tomu, čo čítam aktuálne. Momentálne čítam druhú časť tejto trilógie, keďže sa skončila veľmi napínavo a ja som bola veľmi zvedavá, ako to bude pokračovať. A keďže ja mám veľmi rada rozčítaných viac kníh, tak ešte tu mám jedno talianske leto od Rebeky Searle, ktoré je o Katie, ktorej na začiatku knihy umiera mama. A ona mala s tou mamou letieť do Talianska, do Positana, pretože tá jej mama tam bola kedysi veľmi dávno, ešte predtým, ako sa vydala. No a celý čas jej hovorila o tom, aké je to Positano super a ako to zmenilo jej život. Tak mali tam letieť spolu, no ale keďže táto jej mama umiera, Katie sa rozhoduje, že letí do toho Positana sama. No a čítame o tom, ako sa tam stretáva s rôznymi ľuďmi, navštevuje rôzne reštaurácie a tak ďalej. Zatiaľ je táto kniha pre mňa taká 5 z 10 hviezdičiek. Uvidíme, aké to bude do konca, ale no, nie je veľmi napínavá, ani ma nejako super nevtiahla do deja. Ale z druhej strany, no také teplé poobedie, kedy nechcete čítať nič náročné, je OK. No a ešte jedna kniha, o ktorej by som vám rada povedala, ktorú mám rozčítanú, sú Rieky Londýna od Bena Aronoviča. Nemám šajnu, či to čítam dobre. A tu som ešte veľmi na začiatku, ale poviem vám, že to znie zaujímavo, pretože to je taká... Pretože príbeh tejto knihy sa odohráva v Londýne
ale je to taký, viete, magický Londýn, pretože sa v ňom dejú čudné veci. No a máme tu aj kriminálnu zapletku, pretože na začiatku knihy niekto zavraždil jedného muža, no a vrah magicky zmenil tvár. Ešte zatiaľ nemám úprimne povedaný názor na túto knihu, ale je zaujímavá, veľmi príjemne sa číta a určite vám budem chcieť povedať o nej viac neskôr. No a tiež má táto kniha veľmi dobré recenzie, takže neviem, uvidíme, dám sa zaskočiť. No a to by bolo odo mňa teda na dnes všetko. Dúfam, že sa vám táto časť páčila a dúfam, že si vypočujete aj tie ďalšie. Prajem vám pekný deň a do počutia na budúce.